Tak v tomto videjku si niečo povieme o vzduchovke Carl Arms. Pozriem sa na faktúru, presný názov. Puncher Super Jumbo 2V v kalibri 5,5. To som objednal pre známeho, lebo teraz mal Ballistas takú akciu, že v balení bol vlastne tento puškohľad Valiant 4x16x50 a v balení ešte bola takáto dvojnožka taktická, ktorá keď sa spojí vlastne môže slúžiť ako držadlo. A ku tomu som mu ešte objednal nejaké diabolky a hadičku na plnenie od Altarosu. V balení boli ešte dva zásobníky. Som ich aj naplnil, 12 ranové a redukcia a takýto moderátor, ktorý sa sem môže našrobovať, ale po našrobovaní sa nevmestí do kufra. Tieto zásobníky sú také iné. Sa mi zdá, že predtým boli priesvitné. Tu majú vlastne odpočítavanie striel, zakladajú sa z pravej strany do zbrani. Ako som hovoril, je to 5,5, takáto oceľová kartuša, fľaša o objeme pol litra. A ešte v balení som zabudol spomenúť, že bola lišta. Vlastne v pažbe bol navrtaný už šrob so závitom a malá výver lišta na pripevnenie vlastne bipodu. Tá pažba je drevená, turecký orech a je naozaj krásna. Má krásne prekreslenie tej pažby, naozaj to drevo je pekné. Tu je to také zdrsnené a na úchope tiež. Montáž je tu, pri puškohľade vlastne bola 11 montáž, ktorú som aj použil. No, lepšia bola 22, no ale to by malo vydržať. Môžeme si pozrieť z tejto strany, vlastne ideme otáčať, lebo ešte potom natočím iné video zo streľby. Je tento šrob stavovací výkonu, ktorý vlastne keď sa otáča, tak sa vlastne toto koliesko mení výkon. Je to asi na princípe nejakého otvoru transfer portu, ktorý sa buď otvára alebo zatvára. Poistka je z tejto strany, ale to tiež iba takto narýchlo si ukážeme. Čo som mohol zatiaľ vyskúšať, tak páka ide kus stuha. Hlavne táto zadná poloha. Možno, že tam bude treba kvapnúť nejaké VDčko. Neviem, či je táto fľaša ako na mojej FX-ke, že sa dá odšrobovať. Som to neskúšal, ale asi nie. Zo spodu tu si môžeme potom ukázať, alebo či sa mi to podarí otočiť.
je vlastne manometer a quickfill v takomto vybraní, ktoré mi kus prekážalo na ruku, lebo tie hrany sú kus také ostrejšie. Dáme ju nazad. Ešte musím povedať, že tá vzduchovka je fakt ťažká. Neviem, či nemá v základe 4 kg plus puškohľad, tak sa to bude ťahať. Ešte by sa dal moderátor a iné veci do 5 kg. Čiže je ťažká. Páči sa mi ešte spúšť. Celoková, pekná, nastavovanie. To som ani nepozeral zo spodu. Či sa to dá, či bude treba dať dole pažbu, neviem. Ešte som si nebol ani strieľať, to bude v ďalšom videu. Bodka je pevná, ale je z mäkkej gumy. A čo sa týka puškohľadu, tak je to klasický Valiant 4x16. Kliká sa po vytiahnutým. Parallaxa, ešte tá ide fakt stuha, ale brutálne stuha. Tá sa musí rozchodiť. No a podsvietenie kríža, to som už hovoril pri iných videách, že to je absolútne zbytočné pri týchto puškohľadoch. Kríž je tam klasický Mildot, neviem, či to takto bude vidno, ale iste si to potom ukážeme vo videjku. Vidno, asi 6 Mildot. No a samozrejme v balení bola rýchlospojka, hej, na plnenie. A jeden tesniaci krúžok sa mi zdá, že ten je z plnenia z quickfillu. Tu nejaké 2 imbusky. Samozrejme v kufri to prišlo, v balení je kufor. Taký rýchly postreh a rýchle videjko z unboxingu a rýchleho zostavenia. Rýchlo som namontoval puškohľad. No a zajtra vyskúšam streľbu, ako to strieľa a ako funguje vlastne nastavovanie tohto výkonu a ostatné veci.